Tak a ideme štartovať. Ste pripravení? Môžeme ísť na to? Tak. 3, 2, 1, štart! Ľavo beží Jozef Tomečko, číslo 12 Prešova. Prihlásil sa, lebo má radosť behu prírody pravdepodobne. Číslo 13 má Patrik z Nitry. Miluje výzvy, preto sa sem prihlásil a celkom sa mu darí. A ako vidíte, Patrik nasadil pekelné tempo, povzbudíme aj okolo. Kričíme na Patrika, nech mu to ide. Paťo, poď! Patrik, ktorý sa pomalejší Ako vidno, Patrik tam hore podáva heroický výkon, to už je naozaj posledný síl. Dobre!